svojho kráľovstva. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, daj týmto rodičom i krstným rodičom živú vieru, aby boli dobrým príkladom pre svoje dieťa. Prosíme ťa, vyslíš nás. Zachovaj u svojej láske aj rodinu tohto dieťaťa. Prosíme ťa, vyslíš nás. Aj nás všetkých poklon, Pane, aby sme si čimšie uvedomili svoje znovuzrodenie v Kriste. Prosíme ťa, vyslíš nás. Teraz sa obrátime k svätým. Po sprostvom rozhodovaní budeme spoločne odpovedať o nový zákonstve. Svätá Mária, Matka Božia, Oroduj za nás. Svätý Ján Krstiteľ, Oroduj za nás. Svätý Jozef, Oroduj za nás. Svätý Peter a Pavol, Oroduj za nás. Svätý Robert, Oroduj za nás. Svätý Iván Strážcovia, Oroduj za nás. Všemohúci Pane Bože, Ty si poslal svojho jednorodeného Syna, aby nás vyslobodil z otroctva hriechu a udaroval slobodu Božích detí. Čo najpokornejšie ťa prosíme za toto dieťa. Ty vieš, že svet bude zvádzať a ono bude musieť zápasiť s pokušenutiami. Silou poučenia z mŕtvych stania Tvojho Syna vyslobodil teraz zo skazy dnešného hriechu a potom vyzbrojeného milosťou Kristovou neprestáva učiť na ceste života skrze Krista. Nech ťa posilňuje sila Krista, nášho Spasiteľa, ktorý žije a kráľuje na veky. Robku, usmej sa na mňa. Daj mi ručku, dáš mi ručku. Давай. Teraz nasleduje požehnanie krstnej vody, ktorá prítomná v kalištiku. Budeme spoločne na moje výzvy odpovedať a nebudeme ťa Bože. Dobrotivý Oče, k nám krstná pramení dávaš nový život Božích detí. Velebíme ťa Bože. Ty vo svojom Synovi Ježišovi Kristovi spájaš vedomie všetkých, čo sú pokrstení vodou a Duchom Svätým. Velebíme ťa, Bože. Ty vlievaš do našich srdc ducha svojej lásky, dávaš nám slobodu a svojho ducha. Ty posílaš kresťanov, aby všetkým ľuďom radostne hlásali Kristovo evanjelium. Velebíme ťa, Bože. Požehnaj Bože túto vodu v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, ktorého pokrstíme tvojho súkromníka Roberta, veď si ho vo viere cirkvi povolal k pravému znovuzrodenia, aby mal večný život skrze Krista, nášho Pána. Amen. Vy, milí rodičia, krstní rodičia, priniesli ste malého Roberta na krst. Pán Boh dá tejto sviatosti nový život. Dieťa sa znovu zrodí slovia z Ducha Svätého. Usilujte sa vychovať toto dieťa tak, aby sa v ňom božský život stále zveľadil. Chráňte ho pred hriechom, lebo hriech ohrozuje Boží život človeku. Ak ste teda v duchu viery ochotní vziať sa do túto úlohu, pripomeňte si, že aj vy sami ste boli pokrstení. Zrieknite sa hriechu, vyznajte vieru Ježiša Krista, budete veriť cirkev. V tejto viere sa udelujete Krist. Na moju otázku, či sa zriekate z Neho Ducha, jeho skutkovi v pokušení, budete odpovedať trikrát zriekať. Teda, zriekate sa z Neho Ducha? Zriekam. Aj všetkého skutkov? Zriekam. Aj všetkého pokušení? Zriekam. Teraz nasleduje vyznanie viery. Na moje otázky, či veríte v Pána Boha, budete odpovedať odpoveďou veru. Veríte Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Márie a Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý stal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím. Veríte v Ducha Svätého, vo Svätú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechu, moc skriesenie tela väznom večný? Verím. Toto je naša viera, toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame aj našom svätým Ježišovi Kristovi, našom Pánu. Všetci sme teraz z vás vyznali vieru cirkvi. Chcete teda, aby Robert bol pokrstený v tejto viere? Áno. Tak, ideme na to. Poprosím, čiapočko, aby ste mu klobučík dali dole. Mamka ho bude držať. Mahni ho. Keď bude plakať, nič sa nedieje, dobre? Krstná, nie? Jak je u vás zvykom? Môžete... Tak, pomaličku. Nazarek. Nevadí. Robert, ja ťa krstím. V mene Otca
i syna. Čo ide na dvere? Inkejo. Trošku ho pridržte, Havičku. Tak, Málo máte. tak, výborne. I Ducha Svätého. Tak. Dobre. Branka môže uprieť. Už si náš. Aj plakať prestal. Už sa usmieva teraz. Dobre. Tak. Trošku ťa upravíme. Tak, klobúčik mu dajte naspäť. Založím. Neviem, jak to ide. Tak to ide. No, už si kamarát, už si náš. Dáš mi podať žilúčku teraz? Na vás. Ja. Dobre, aj druhú vieš? Nie, dobre. Dobre. Ženúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil ťa, milý Robert, od hriechu. Znovu zrodil ťa z vody a z Ducha Svätého. Začlenil ťa medzi svoju. Teraz ťa poznačuje písmom spásy, aby si bol v dom Krista kňaza, proroka a kráľa a mal život večný. Robert, Robko, pozri na mňa. Tak. Teraz ti urobím na čele krížik. Tak, kľúč vyhneme. Ťa žehná Pán Ježiš. Tak. Môžeme naspäť. Máte aj krstnú košielku? Dobre, dobre, krstnú košielku. Dobre. Sviečku nemáte krstnú. Dobre, nemáte. Dobre. Milý Robert, stal si sa novým stvorením, obliekol si sa Krista. Tvoji rodičia, príbuzní, budú ti pomáhať s novým príkladom, aby si dobro, ktoré Boh zasial do tvojho srdca, mohol priniesť aj do nebeského kráľovstva skrze Krista, nášho Pána. Milí rodičia, krstní rodičia, krst sa odohráva v prítomnosti tejto veľkonočnej sviece, ktorá tu horí, ktorá je symbolom Ježiša Krista. Dbajte o to, aby vaše dieťa kráčalo týmto životom ako dieťa svetlo, aby všetkým ľuďom, ktorý stretne, ktorým príde, mohol priniesť svetlo, teplo i radosť. Milí bratia a sestry, toto dieťa sa teraz krstníkom zrodilo, stalo sa Božím dieťaťom. Keď neskôr príjme sviatosť vychovania, dostane pomoc daru Ducha Svätého, bude svedčiť o Kristovi. Keď príjme sviatosť oltára, bude mať účasť na oltárnej obete a v cirkvi bude volať Pána Boha svojho posluchu. Aj rozokáž prijatý za Boží dieťa. Preto sa Boží deti modlí v jeho mene, ako nás naučil náš Pán Ježiš Kristus. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a uznám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás z zla. Milá mamka, teraz nasleduje modlitba, ktorú sa budete modliť vy. Bude to vaša modlitba, modlitba vášho srdca, ktorú budete prosiť o Božie pokušenie pre vášho syna a aby bol milosť pre tento svet. Túto modlitbu